minút, áno, už vstávam. Tak teda zase jedno z rán. Pár minút, kde je tá káva? Otváram oči do Korán. Čaká ma dnes vážny deň, kto pomôže mi v núdzi. Zradil budík, mlčí telefón. Noc je v ťahu, dobre viem, dnes v dave budem cudzí. Musím ísť, už musím rýchlo von. Ulica mi dáva mat, tie útoky už poznám. Kde len kúpiť to, čo kúpiť mám. V radoch stáť to nemám rád a na dverách je oznám. Je to jasné, s problémom som sám. Pár minút, deň býva krátky. Už lietam z dverí do dverí. Pár minút, úspech je vratký. Ťažko mi niekto uverí. Čaká ma dnes vážny deň a vstal som nohou ľavou. Zradil budík, mlčí telefón. Noc sa dospať má, už viem, že s rozbolenou hlavou. Nechodí sa medzi ľudí von. Ulica mi dáva mat, tie útoky už poznám. Kde len kúpiť to, čo kúpiť mám. V radoch stáť to nemám rád a na dverách je oznám. Je to jasné, s problémom som sám. Pár minút, deň býva krátky. Už lietam z dverí do dverí. Pár minút, úspech je vratký. Ťažko mi niekto uverí. Si tam sám, je veľa povinutí, po ktorých dáva čistý pocit. Ty si tam sám, to máš taký pocit, aj nám je ťažké ráno z toho vstať. Pár minút, áno, už vstávam. Tak teda zase jedno z rán. Pár minút, kde je tá káva? Otváram oči do Korán. Pár minút,